Podľa mňa toto je jeden z výborných krokov, ktorý by mal cyklicky prebiehať vždy, povedzme za trojmesačné obdobie, kde by som sa mal pozrieť, aké sú moje výdavky, ktoré výdavky sú pre mňa nevyhnutné, ktoré sú tie, ktoré potrebujem v svojom životu, aby bol kvalitný, samozrejme, lebo aj tie potrebujeme a chcem ich mať, alebo sú pre mňa neodmysliteľné, ale iba z osobných dôvodov a nič sa nestane, ak v tej krízovej situácii ich budem vedieť odškrtnúť. A potom tie, ktoré platím, ktoré využívam, ale možno ich plnohodnotne nespotrebujem, alebo mi netvoria vlastne kvalitu života. Veľakrát, aj keď sa zamýšľam nad tým, na čo všetko vlastne míňam peniaze a keď sa na to pozriem nejakým spôsobom, tak z balíčka, tak zistím, že sa dá ušetriť veľa. Veľakrát je taká zaujímavá rada, že skúste sa pozrieť na všetky predplatné, ktoré máte na internete a zistíte, že na to míňate tak obrovský peniaz. Vlastne 25,5% ľudí uviedlo, že si odkladá vlastne nejakú finančnú 100 a viac eur mesačne. Tie percentá sú tam nízke. Mňa to popravde ani tak neprekvapuje. Keď skutočne vidím, ako ľudia si svoje príjmy a výdavky nechávajú skutočne na hrane, že tie výdavky hraničia s tými príjmami a potom príde práve k tej inflácii, zdražovaniu potravín, neočakávaných životných udalostiach, tie peniaze niekde zobrať navyše. Pretože ten plat nerastie enormne tak rýchlo, ako rastú práve tie náklady. Prajem dobrý deň, vítajte pri novej epizóde podcastu Otvorene o dlhoch. Klasik povedal, že peniaze sú vždy až na prvom mieste. Vo všetkom, čo robíme, je to tak. Myslíme pri spravovaní svojich financií na budúcnosť. Koľko si dokážeme ušetriť? V tejto epizóde podcastu sa na tému pozrieme so špecialistom EOS KSI Slovensko Petrom Čandom. Vitaj, Peter. Ahoj, pozdravím poslucháčov. A riaditeľom prieskumnej agentúry AKO Václavom Hříchom. Ahoj, Vašo. Krásne všetkým. Robil sa prieskum, agentúra AKO pre spoločnosť EOS KSI Slovensko a pýtali ste sa na mnohé detaily, ktoré sa týkajú dlhov po splatnosti. A moja otázka znie teraz tak skôr preventívne, aby nám tie dlhy nevznikali, aby sme všetko dokázali mať zaplatené na čas. Musíme mať nejaký finančný vankúšik, nejakú perinu, do ktorej môžeme padnúť a neudrieme sa. Akým spôsobom pri financiách myslíme na budúcnosť? Čo povedal prieskum, Vašo? Takým veľmi nezodpovedným. Keď sme pozerali na tie percentá pri tých odpovediach, akým spôsobom ľudia si nejakým spôsobom šetria, tak najlepšie číslo na začiatku bola 3. To znamená, ako keby najviac možno tretina respondentov robila nejaký úkon, ktorý by mohol neskôr viesť k nejakému šetreniu. Ono to signalizuje, že my nemáme nejaký ako keby jeden ucelenejší spôsob, akým, nedá sa povedať, že ako keby väčšinový spôsob, akým si ľudia na Slovensku šetria, alebo odkladajú, alebo pripravujú sa na budúcnosť, je XY. Každý robíme niečo iné, ale ja som mal z toho taký pocit, že tomu chýba nejaký systém. Ja súhlasím. Začal by som ešte trošku z inej časti, keď môžem. Väčšinou, keď máme pohovory, alebo sa často stretávam, keď sa bavím s mojimi známymi a oni na pohovory chodia, tak baví sa tam vždy o plate. A presne tam sa veľakrát používa, ja som s tým už tiež stretol, že nech uchádzač uvedia, keby chcel teda mať plat, aby dokázali sa nastaviť nejaké také podmienky a vhodné jeho zaradenie. A vždy sa dodáva, že rozumie sa, že peniaze nie sú tým najdôležitejším, ale na druhej strane vlastne slúžia na platenie všetkého, čo v živote. Šatenie, oblečenie, strávu a takisto aj bývanie. Čiže určite sú faktorom, ktorý vstupuje do nášho života a vlastne ten život náš tvorí a tú jeho kvalitu. To si nebudeme určite klamať. A ja dám úplne za pravdu, že jednoducho, aj keď niektorí opýtaní uvádzali, že majú nejaké plány alebo používajú nejaké nástroje na sporenie, tak v slovenskej spoločnosti to nie je úplne dokonalé. A tie finančné rezervy, o čom sme rozprávali v minulých podcastoch a deklarovala už v minulosti aj Národná banka Slovenska, na Slovensku nie sú dostačujúce. Ja tu mám čísla, aby teda naši diváci zhruba vedeli, o čom sa tu rozprávame. Ten prieskum, o ktorom hovoríme, pri otázke na budúcnosť pri spravovaní financií, 36% opýtaných deklarovalo, že má sporiaci účet alebo terminovaný vklad. Asi to nie je úplne ideál pri týchto úrokoch, ktoré sú a pri inflácii, ale je to fajn krok, ako si dávať bokom istú sumu peňazí. Otázka je, že či je to iba vlastníctvo?
Že im tam napríklad dali tam nejaký väčší príjem, nejakú odmenu, nejaké dedičstvo, alebo je to nástroj na nejaké pravidelné sporenie, lebo to sú úplne dve odlišné veci. To sú odlišné veci. Ja ešte len doplním a potom ťa nechám, Peter, to komentovať. 31,8% opýtaných uviedlo, že sleduje a optimalizuje svoje výdavky. To si určite preberieme do detailu, lebo to je zaujímavý moment. A štvrtina ľudí povedala, že si odkladá 100 a viac eur mesačne. Potom sú tam ďalšie ešte čísla, uviedli respondenti, že majú životné poistenie alebo iný typ poistenia, že investujú do akcií, do dlhopisov alebo iných finančných nástrojov, že využívajú investičné fondy, že majú núdzový fond dokonca na nepredvídané výdavky. 10% ľudí uviedlo, že má finančného poradcu a časť 6%, 6,3% uviedlo, že chce si kúpiť nehnuteľnosť ako investíciu. Ja by som išla po týchto jednotlivých bodoch, aby nám špecialista možno povedal, že čo z toho je fajn, čo z toho nemusí byť úplne ideálne. Čiže povedali sme si, že sporiaci účet, terminovaný vklad, nie je jedno, či tam dávame nejakú malú čiastku alebo či tam vrazíme nejakú väčšiu sumu, ktorú sme získali z dedičstva, trebárs. Ale potom to optimalizovanie výdavkov, to je v poriadku? V prvom rade chcem povedať, že už len zamyslenie sa nad tým, ako tie svoje peniaze ustrážiť, ako si vytvoriť nejakú perinu, rezervu, čokoľvek, je perfektným a tým hlavným krokom, ktorý každý človek musí urobiť. Lebo vždy predtým musí byť nejaké zamyslenie a kalkulácia toho, aké sú moje možnosti, a tam sa vracame k tým príjmom a výdavkom, a koľko dokážem z toho ušetriť na skutočne jednu z tých vecí, ktorá nám vyšla v tom prieskume. Či už je toto sporenie, terminálne vklady, alebo je tá optimalizácia svojich výdavkov, ktoré sme chceli rozprávať. Podľa mňa toto je jeden z výborných krokov, ktorý by mal cyklicky prebiehať vždy, povedzme za trojmesačné obdobie, kde by som sa mal pozrieť, aké sú moje výdavky, ktoré výdavky sú pre mňa nevyhnutné, ktoré sú tie, ktoré potrebujem svojom životu, aby bol kvalitný, samozrejme, lebo aj tie potrebujeme a chcem ich mať, alebo sú pre mňa neodmysliteľné, ale iba z osobných dôvodov a nič sa nestane, ak v tej krízovej situácii ich budeme vedieť odškrtnúť. A potom tie, ktoré platím, ktoré využívam, ale možno ich plnohodnotne nespotrebujem, alebo mi netvoria vlastne ani kvalitu života. Tak ako to bolo v minulosti. My tento podcast vysielame na začiatku roka, ktorý je vždy taký, že my si dávame nejaké predsavzatia a hovoríme si, že nový začiatok, nech je tento nový rok lepší, nech je bohatší, nech je fajn. Čiže aj pri tejto téme, ako si urobiť nejakú finančnú rezervu, je možno ten nový rok taký ten moment u mnohých, ktorý nás tak troška môže nakopnúť, že a odteraz už to bude inak. Hej? Čiže čo ešte sa dá urobiť inak, ak tu napríklad hovoríme o tom, že núdzový fond na nepredvídateľné výdavky? Tak to je vlastne tá vec, o ktorej tu hovoríme už niekoľko podcastov, že má ho veľmi málo ľudí a tu to ukázalo 12,9 a všetky tie ostatné formy, kde si môžeme sporiť, sú z praktického hľadiska rýchlejšie alebo pomalšie dosiahnuteľné peniaze, vybrateľné. A to, čo by nás malo chrániť pred tými výdavkami, je núdzový fond. Už len pomalé ako keby vytváranie takéhoto fondu je možno jeden z tých dobrých krokov po analýze, čo si môžem odpustiť. Veľakrát, aj keď sa zamýšľam nad tým, na čo všetko vlastne míňam peniaze a keď sa na to pozriem nejakým spôsobom, tak z balíčka, tak zistím, že sa dá ušetriť veľa. Veľakrát je taká zaujímavá rada, že skúste sa pozrieť na všetky predplatné, ktoré máte na internete a zistíte, že na to míňate tak obrovský peniaz a to je to, o čom sme hovorili, že to skoro vôbec nevyužívame, že stačí len tu časť tejto sumy presmerovať napríklad do núdzového fondu a už sa to nejakým spôsobom môže využívať a ono tie núdzové situácie môžu prísť naraz. Ja som bol pred niekoľkými týždňami napríklad šokovaný, aké sú na Slovensku náklady na pohreb človeka, obyčajné, a ako bežný človek môže niečo takéto normálne zvládať. A na to sú núdzové fondy. A ja opäť plne súhlasím. A vlastne 25,5% ľudí uviedlo, že si odkladá vlastne nejakú finančnú 100 a viac eur mesačne. Samozrejme, odkladanie týchto peňazí sa príjmov záleží na príjme a výdavkoch jednotlivca. Aké má možnosti. Čokoľvek si odkladať je podľa mňa veľkým bonusom. Mnoho ľudí, a som z mojej skúsenosti, má pocit, že keď mu vidie, že mohol by si odložiť 20 eur, je to strašne málo. Nie je to málo. Treba niečím začať.
A každý mesiac, keď sa dá urobiť niečo navyše, tak treba do toho vložiť a tie peniaze skutočne dať niekde bokom, aby mi ostali práve na tie nepredvídateľné udalosti. Ja nechcem sa vrácať k tej smrti, ale to bol príklad, ktorý skutočne hovorí o tom finančnom zaťažení, ktoré je enormné. A pokiaľ ja som ochotný urobiť si zoznam mojich príjmov a výdavkov a vyškrtať si veci, ktoré skutočne nepotrebujem, tak možno takto po desiatkách eur ja zistím, čo všetko dokážem ušetriť a možno to bude suma, ktorá ma v konečnom dôsledku prekvapí. A vytvorím práve ten finančný vankúš, ktorý mi pomôže v budúcnosti, pretože tu opäť sa vracame k tej myšlienke toho dlhodobého riešenia, aby sme pozerali dlhodobo. Ono sa to nemusí, ale môže stať. No, napríklad, ale to je vyslovene konkrétny príbeh. Rátali sme s kolegom, ktorý je fajčiar, koľko peňazí prefajčí. A keď sme to zrátali, že si dá za týždeň 4 krabičky, keby si ich nedal, po 20 rokoch si môže kúpiť jedno slušné auto. Napríklad, ono sa to nezdá, ako sú to naozaj že eurové sumy, ale stále pravidelne sa opakujúce a pri tej tvorbe nejakého finančného vankúša práve tá vytrvalosť, dlhodobosť, ochota vlastne dávať aj menšie čiastky, ale nesiahať na to. Je to takéto prasiatko. Keď sme boli deti, neviem, každý to má nejak nastavené, ja som do toho prasiatka hádzala a nevyberala, až potom naraz na čas. A zrazu zistíme, že naozaj to vie byť zaujímavá suma, aj keď na začiatku začíname povedzme nejakou 20, hej? Tam je kľúčové to slovo nesiahať na to, lebo ten bonmot s tým, koľko stojí krabička cigariet a koľko človek môže mať Porsche za 20 rokov. Porsche úplne nie, ale nejaká stredná trieda by to On je správny, užila. len ja poznám kúpu nefajčiarov, nemajú to auto. Takže tam bude to kľúčové, ako keby nešiahať na to. To znamená nielen optimalizovať tie výdavky, ale nájsť si aj nejaký spôsob. On sa hovorí, že najlepšie je tak, aby na to človek ani nemohol šiahnuť. To je pravda. Na druhej strane má termínový vklad, na ktorý vôbec nemôžem dlhé roky siahnuť, keď sa stane neočakávané životné situácie. Je tiež krízou, pretože musím si tie peniaze od niekoho požičať. A keď nemám možnosť požičať si bezúročne od rodiny alebo známych, nastáva ten istý problém a som v tom istom cykle. Čiže čo, do slamníka? A toto už nechám na každom. Každý si to musí zvážiť. Sú na to aj samozrejme vzdelaní ľudia v týchto oblastiach, ktorí dokážu poradiť. Častokrát tie rady sú aj bezplatné, čiže dá sa určite vyhľadať aj pomoc odborná, ktorá skutočne má s tým skúsenosť, vie povedať. A ja chcem sa ešte vrátiť v rýchlosti oblúkom k tomu úvodu. A Vášo, vy ste tam povedali jednu vec, že teda tie percentá sú tam nízke. Mňa to popravde ani tak neprekvapuje. Keď skutočne vidím, ako ľudia si svoje príjmy a výdavky nechávajú skutočne na hrane, že tie výdavky hraničia s tými príjmami a potom príde práve k tej inflácii, zdražovaniu potravín, neočakávaných životných udalostiach. A už to nevydá. Niekde zobrať navyše. Pretože ten plat nerastie enormne tak rýchlo, ako rastú práve tie náklady. A tu sa opäť vracame možno aj k tej téme toho ďalšieho dieťaťa v rodine. To nie sú nízke náklady. Ak človek s tým nekalkuluje dopredu, už len ten samotný pôrod obnáša mnoho 100 eur, ktoré človek musí zaplatiť na to, aby dieťatko prišlo na svet. A to nehovorím o tom, keď na svete je. A to sú podľa mňa problémy, ktoré mnoho z nás dopredu ani možno nechce riešiť, pretože chce sa tešiť na tú udalosť, ktorá tam je. A to zatieni tak trošku to zase, ale keby naši predkovia stále iba kalkulovali, tak sa deti nenarodia nikdy a vôbec, pretože vždy je to nejaké obmedzenie vlastného komfortu, nielen finančného, ale aj toho časového, aj toho, že to je proste úplná životná zmena, ktorá ti ale časom prinesie do života úplne inú kvalitu a úplne iné hodnoty a ono sa to asi nedá vždy prepočítať. Plne s tebou súhlasím a preto sa vrátim vlastne k tej veci, čo sme pred chvíľou povedali, že každý musí začať od seba a povedať si, kde je tá hranica od do jeho zvládnutia. Ďakujem. Myslím, že toto je absolútne najlepší záver, povedať si, že takto aj na začiatku toho nového roka pozrime sa na to, čo vieme a skúsme to. Ďakujem Petrovi Čandovi a Vašovi Hříchovi. Ahojte. Ďakujem. Pekne.